Do parlamentu sa prekružkoval rekordný počet rómskych kandidátov. Celkovo si do poslaneckých hlavíc sadnú 3 Rómky a 3 Rómovia. V parlamentných voľbách skončilo na druhom mieste Progresívne Slovensko. Práve jeho 2 členky si sadnú do poslaneckých hlavíc. Ide o Irenu Biháriovú a Ingrid Kosovú. No, ja samozrejme, že sa vždy poteším, ak sa Rómka dostane k príležitosti podielať sa na správe veci verejných. A nie je to zvyčajne tá agenda, do ktorej sme častokrát uvrhovaní, že to musí byť vyslovene starať sa o marginalizované rómske komunity, pretože ja si myslím, že veľmi veľa Rómov a Rómiek má na to, aby sa venovalo plošnejším, širším témam aj veciam v rámci svojej špecializácie. Dominanciu v rómskom zastúpení však drží koalícia Oľano a Priatelia. Peter Polák mladší je na čele s pôsobivým počtom 53 tisíc 5 hlasov od voličov. Predčil tak dokonca aj niektorých politikov, ako napríklad Veroniku Remišovú, bývalého ministra vnútra Romana Mikulca, či Mareka Krajčího, bývalého ministra zdravotníctva. Ďakujem každému jednému, ktorý mi odovzdal hlas za ten neskutočný boj počas tejto volebnej kampane, ale zároveň je to odzrkadlenie aj tej práce počas tých, môžem povedať, 10 rokov, kedy vzniklo vlastne hnutie Olano a dalo príležitosť Rómom. Týmto mi vlastne zadeklarovalo to, že rómska téma je pre toto hnutie prioritou. Spolu s Petrom Polákom mladším zasadnú do poslaneckých hlavíc Lukáš Bužo z Vranova nad Topľou, boxerský šampión William Tanko a Aneška Škopová z Levoče. Určite vkladám nádej do ďalších poslancov, ktorí vlastne prešli parlamentom, že budú mať záujem naozaj riešiť rómsku tému, tak ako to deklarovali počas volebnej kampane. Ja dúfam, že teda už sa nám kryštalizuje generácia, ktorá sa nezastaví pri tom, že sa dostala do parlamentu, ale aj sa reálne chopí a zhostí tej úlohy, ktorú od nej rómska menšina očakáva. Volebným rivalom, najmä pre koalíciu Oľano a Priatelia, bol rómsky kandidát Jozef Kajkoš Demeter z Trebišova, ktorý kandidoval za Smer SSD. Do Národnej rady sa neprekrúžkoval. Lenka Boldiová, Gypsy Television.